37 minúta. Ja sa poviem znova, jo? Jo, to dojebal. Teď já vím, kam ťukáš. To sa to pojebalo. Ja prosím ťa, VSAD, jo? Ať takto. Fuck. Did you say something? Nothing. I'll put her down. Aj takto. No, tak chodneš toho pakanta na hlavu. Ideme na to. Špíčo. There, there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you. Tak ako hovorila tvoja mama. Ich sú pre teba desivé. Almost there, honey. Máme F-ko do komentáru dáme. There you go, sweetheart. Don't you worry. Spamujte rybka, jo. Rybka, čo? Rybka, jo. Riťka, jo. Nebo rič. What the fuck? Kájo, riť. Kajo vyšpol predal pre partiu. Ukáž kakač. Marko hovoril. Nedelaj včerojšok do piče. Marko hovoril, že chce vidieť tvoje kakačo. More! Nič nehovoril! Ale piči. On normálne šepkal. Nemusím problém, ja mu ukážem dnes. Daj, šup. Ukáž mu ho. Marko bude happy. Pozri, vidíš, si mu neukázal kakač, Marko už preč ide. Is she okay? Čau, Kájo. Sleeping? Ale už je najebaný. Čau. Čus ty buzno? Čau, ty kogo. Čau, ty kogo. Čus buz. Kamionus. Čuj môj skoj. Pingu. Hey, Doc. To má nebo? No problem. We'll be there. Áno. Už zasa. To je vo piči. Zase sa to rozbilo. Čo, ty to musíš rozbiť. A tu som tu to na to šáhnu. No. Zase to dojebalo. Úplne. Ja som to popravil. KUP v piči. Ja neťukaj na veci, na čo nemáš ťukať. VSAD, nič iné, prosím ťa. Poďta. Tieto 3 prsty k tomu používaj, ja? Piči, ukončilo sa nahrávanie hlasov. Ideme ďalej, kurva. Ideme ďalej. Kajo si robí zo mňa píču. Kajo, nespie. Poď Kajo, nájdi tú potvorku. A Kajo zase pauz na to. Kde to má? Tak vidím, slyšíš? A dúha, čo ja. Tak z očky je svetlo. Kajo je zase najebaný, už nemôže zaostať oči. Kajo, tak sa vyrovnaj na tej stoličke, prosím ťa, vyrovnaj sa. Kajo, ty si zlomený na tej stoličke. No maj sa vyrovnaj, Kajo. Nebuď zlomený, no maj sa vystri, Kajo. Jeb na mňa do piče. Kajo je zase najebaný. Kajo hovorí, že... No zase. Na chvíľku akorát pôjdem do roboty. Ten už finálne kosteného nechom z rána, vlastne potom budem zostávať dlhšie v robote, tak či tak. Viem toho pívečka. Ale ako jo, víš, ako hlavne víš, že idem do roboty, víš, mám tak kľud, pokoj, ticho.
asi 90 kusov, budem mať 5 minút za chod. Kámo, tak za minútu a pol mám hotový kus. A im 5 hier. S tromi nástrojmi. 5 minút za kus. A to ako ide tým štvom, že dojdem, vycentrujeme ZUU. Počkaj, teraz ťa pojebe. Znásilní tá potvora. Mali teraz ťa vezme, chytíte jak kočičku a ideš tam. A potom si ešte potancuje na tvojou mŕtvolou. Pozri, keby si to hlavne nedával odnova, tak to všetko máš prejdené. Máš 3 domy, ktoré prejdeš a hovno sa stane. Teraz môžeš to ísť sám. Mám piči. Ja ti nepomôžem. Ale ako fakt ako ten začiatok v tomto Resident Evilku je ako fakt úplne na hlavu. Kaj už má taký v piči, ten už je najebaný zase jak dielu. Ja už mám dávka. Ten dneska půjde brzo spínkat. Ten dneska vole, hej, kolem 9 a ten zase už bude. Už teraz je taký. Já nespím, já jsem hore. Ja nespím. Kajo, stávaj do piče. Kajo, hraj, zaspávam. Kajo, nič, Kajo, spí ďalej. Avi, tu má rozkopať, chce ísť. Kajo, zmrzneš iňa. A je to v piči. Doufám, že to je můj telefon, že? Ano. To je zrovna tvůj, no. Neboj, žije. No, to je vole. Priamo do konektoru. Pičo, kámo a... Priamo do Wi-Fi routera. A som v piči. Aj minule sa tu vyľalo a v pohode všetko bolo. Pičo, vole, telefon mám pety. Priamo do sluchátka. A ještě si Kaja vyleje vlastní pivo to. Tak to je bylo piči úplně. Piči, zase to schytal Wi-Fi router. Zase stojí v pivu. O, tak, taky další. Ten chlaste vás jak je Vole, ten už několikrát ale se nachlastal, ty piče. Tak jako, no to je pěkný križík. Aspoň slyší dobře. Akorát na jebaně. Ale jede. Na jebaně, ale jede. To dáva, nedáva, stačí. Áno. Ten Wi-Fi je na to rád, že sa občas napije piva. Občas vodky. Občas Johnnyho. Chceš, rozšiřovat si očist. Piče! Aspoň piči. Fakt jako jo, ty vole, to je v piči, fakt. Je Kajo. Router je ještě dobré. Jasné. Trochu sa nápil, bože no. Nebuď alkoholika, jo. Router je ještě dobré. Mám počítač máš schovaný, tak neřeš. Počítač se neschytal, tak bude. Tam už je len vlhko, nemokro. Jo, tam už je jenom vlhko jak v planecké bani. No. Alebo jak v puse. Hej, kamery to piče. Neruj buzer. Po stopách. Na zemi sú stopy. Chceš ísť podľa nich? Len jedna potvora. Super. A nie si vytvárať vlastné.
Do píči. Opí na zemi. No, Smeruj. sotva už na to vidí a... Hlavne tie stopy sú úplne na pičo viditeľné. Jo, koukej dolů, ne, tam na to. Ale zakoukám. Koukám. Už nemůže zaostřit oči. No tam jsou stopy, no tam jsou stopy. Jdeš nahoru. A jo, dolů. Pojď, zaspěj si. Bláť, suka, bláť, češky, rusky, jdem jebať. Čo bolo? Kajo tady speluje. Vyvolává satana. Vysílá vole tady někdo. Kajak se buľováčku na mesto vyšel. A jo, tam stopy nemáš. Hej si. Nedávaj! Nie. Nič ide znova. Každý od znova celý. Úplně od znova. Ale já vím hovno kam mami. Opa. Na zem. Na zem. Tu sú, vidíš, tuto všade pre tebou sú stopy. Nemusíš sledovať. Kajo je báně, neusínaj. No tam nejsou. Nejsou. Kajo už nemůže Doprava. zaostřit oči. Doleva. Jo, to je prdele. Ale když ne... Naopak. No. Doprava. Doľava. Naopak. Kájo, když dolů, když nahoru. Ja smeruj svoj zadok. Pod zadátkom. Běž. Leď cesty a dostanete do hospody. A majú pivo len za 10 korún. Za 5 korun. No. Po 10. Zadma. Ale... A potom sa skrčíš. Ne, no, ne, tam Prejdeš k domčekom. není hospoda. Ja by sa stratil v lese. To je v piči. Máš cestičku a běž. Nahoru, ale jak já můžu jít nahoru do piči, ještě Se to tam otoč. zavřený. Není. Není, musí se otočit. Otočit. No, a máš cestičku. No, takto teraz rovno. Ečko. To je jo. Jo. A ještě furt, jo. Ano, Jo. A ideš, a ideš, a ideš. jdou do Potom hospody. podlezeš. Ani jdem. A Nič, to ja dva... to nebudem říkať. Ano. Budeme utíkat. Uj, Mě tak těž. Ako tu dáš ešte na Kajo pozor, vieš, akože by som potom trochu zastavil len ten dávanie obrazovky. na hovno. Ne, to musíme vidieť. Je báně. Už se neukončuje. No, je to zdáva. Já to zdám.